Opäť v ekvádorskej najvyššej súťaži. Strelil 7 gólov a 3 asistencie. Panicelli netrafil bránu. No a práve Joaquín Panicelli končí v zápase. Na ihrisku končí aj Amo Ameyao, ktorý už v druhom polčase nebol tak nepríjemné kopko žltých dresov. Ale znovu dňoch teda Doucouré už súhlasil s predĺžením zmluvy do roku 2028, takže aj naďalej by mal byť súčasťou Štrasburgu. Prihrávka na Megu nepresná, pokračovať ale môže Kendry Páez. Na Momba Midele nachádza Kendryho Páeza. Ukázal svoje skúsenosti, keď včas zmenšil strelecký uhol. Center zrejme príde z ľavej strany. Tak zatiaľ nie, ale Marešal čistým spôsobom odstavený. Pôjde do hry útočník Sho Fukuda. Teraz ale sledujme Bakvu a jeho center. Patrick Penz na neho nedosiahol, ešte možno za... Frederika Birka. Páez. Kosovčan Burim Jahmuratáž už pripravený na striedanie. Pripravení aj dvaja náhradníci na hosťujúcej strane. Nevieme ešte, koľko bolo. Barko posunul výborne loptu na Páeza. Výborný center, nie je to gól! To je neuveriteľné. Patrick Penz s famóznym zákrokom. Čo predvádza tento rakúsky gólman? Domácich na Stade de la Mene sme videli naozaj hit parádu nepremenených možností. Viac ako číslo 2 na